Adam, ukáž, ako sa robia drinky. Za 50 vodku. Čistá fantázia. Neuveriteľné. Čo máš víno, ty kokot, že k tomu voňaš? Akože ten alkohol tam nie cítiť, ale chutí to jak horká fanta. Ja idem asi skočiť. Tak ne, je to moc vysoko. Vypí to na ex. Ani náhodou. Kde pak? Hej, aby ma tu jeblo, ne? Upratovačky nerobia svoju robotu. Automatika. Prevediem vás našou izbou. Tu je Kubo. Sáp. Už 3 razy fetoval dneska. Tu je Marek. Ten sa dostáva ešte z toho. A Adam. Ten kúpil 50 € vodku. Ukáž tú vodku. Vodka. Kilo stála? Koľko stála? Povedz nám. Povedz, prosím. 50 €. Koľko? 100 000. Na to jebne. Tu je záchod. Takýto záchod pekný. Veľmi estetický. Umývadlo som ja. Sprčka, tu máš telefón. Keby si sa zranil, tak si zavoláš. Šampóny, tieto nikto nepoužíva, to sa iba tak tvári. Ukážem vám ich rozjebanú izbu. Tu spí Adam. Tu má Adam žuvák. Aj tyčinku. To má takú prvú pomoc, keď je hladný večer. Tu spí Marek. Marek tu má žuvák, ale iba jeden. On je taký šetrný, že grloš. Lampu už tu majú rozjebanú. Nič. Zhasneme. Tuto sú pekné komunistické šuflíky. Pozrieme, čo má tu Kubo. Kubo má v šuflíku presne to, čo v hlave. Tu má Kubo raňajky. Povod prečo neveriť nikdy Ľubošovi, bo trepe hovna. Tu je skriňa. Ja do piče! Tu sa môžem takto schovať. No vidíte, že je tu krásna akustika. Neviem ti, kto dal Ľubošky. Ľuboš? Čo? Ty si dal tú dezinfekciu. Tu je Marek, idem dať detailný záber na Mareka. Čo pozera? Tu má Adam koláčiky vzadu. Ja si tu schováva žuvaky pod koláčmi. Ešte balkón vám ukážem, priatelia. Tuto pozorujeme staré dámy z druhého hotela. Tam je krásna pláž. Tu je úterák, zvláštne. A tam jedávajú mačky. Tuto fajčia chalení. Takto krásne. Sprite s Coca-Cola vrchnakom. Vidíte tu, že tu šidia aj vody. Operácia. Roztrhol som si včera nohu na kameňoch. Je to škaredá rana. Operácia prebehla úspešne. Gogo zajebal Kuciaka. Ja som Gogo a to je Kuciak. Takto si ho oblapíme. No ty vôbec nespolupracuješ, veď ty máš byť nehybný. Jaj? Tlačíme. Trénera normálne dal do piče do... A von! A už tu nikdy nepríde. Ale je tu Kubo do piče, čo sa nedá. Spravíme, čož spravíme ambar. Veď buď uvoľnený, kurva. Lebo fakt ťa vyhodím z tréningu. A teraz, keby mám suspenzor, je to lepšie, lebo tlačíme ešte aj do tvrdého. Uistite sa, aby vrchný palec bol hore. Takto nejak. Super drží. Super je veľmi... Nechcem si ubližiť na kokot, no. Najviac účinnú techniku, ktorú spravíme tak. Spravíme rear kičok, ukážem aj štvrtú máš napadlo, to je taká bonusová. Ale áno! Ale to bude rýchlo. Ale áno. Super, je mohutný chlapča, vidno, že cvičí, pozrite. Môžete hrať na tehliček na strunu. Čo krútiš hlavu do piče, ty McDonald. S týmto pôjdem na políciu, ty kokot. Dôkazný materiál, ty kokot. Zabij ho normálne, ja to mám natočené. Popúkal si chrbát, ty kokot, ne? Je to držiak. Ale len ty si mal na piču techniku. Vystrihnúť aj toto. Musíme ešte ku koncu uznať, že túto objekt je... Objekt. Veľmi veľa vydrží, čo prekvapilo nielen mňa, ale aj divákov. Toto hovorí podľa mňa každý alkoholik. Starý.
Doma žene. Pred Vydržal, ženou. ale treba ho pochváliť, zatlieskaj si. Zatlieskaj mi. Zatlieskaj moja. Zatlieskaj kameraman. Kameraman si hodí. Máme, tu je holatý z cicinu. Trénerovi, zatlieskaj trénerovi, všetci. Naraz. Naraz. Ale ja nemôžem tlieskať. Prečo? Tréner mal na piču techniku. To sú tí múdrovanci základníci, vieš. To je stelesné komentáre refresheru do piče. Zoomni to. Máš zoom? Nakoniec chcem dodať, že povieme si ešte také menšie farské oznámy, že zajtra si dáme nejaké techniky v boxe, zeberieme si opäť Mareka a dáme si nejaké, že peste do brady, ukážem vám ako dať takú pes, aby... Ako rozjebať čelo. Vlastne oboje. A ešte si ukážeme aj kop. Zjedz to. Môžeš ma nechať nájsť? Nie, zjedz to na kameru. Nechaj ma nájsť. Zjedz to. Peďak, prestaň. Zjedz to. On je peďal. Aké to je? Jak tvoje pyžmo? Mega dobré jedlo, dneska som si naložil. Dneska je to úplne, že super. Parádička. A smr? Koľko nech ti papu vidno? Ale tam je mikrofón. Ty si mikrofón. Kokoť. A ty tu máš random veci a zapnem kameru a drž piču. Do. Ty. Amerike je teraz vidno. Čo tam je zima? Vidno. Tak. Povedz aj ty kokotinu, ty tiež rád vypráš kokotinu. Neviem, tento strom by som šiel zrezať. Povedz nejaké múdro. Ne. Fláku moc. Lebo už tu máš ajstičko s vodkou a tam ty tu máš brzdu a jedeš. A však máš džusík, tak som ju nebral. Ale ty máš ako, lebo ako to chutí, vyskúšaj to. Riadny log, jak sme my dali. Nie, on sa dogrcal. No jasne. Zás tam nedal vodku. Ja tam nežiem, kam. To je môj kamarát, on iné bomby naklada, ty kokot. On tam dá normálne 3/4 vodky a len trošku kofolí, ty kokot. A už si dneska, ak sme ich videli pri bazéno, on ma videla už. On je najebaný, si dal 2 goldy, viete? To vypijem, tak môžem ísť tak do piče z lodi. Však kokot, budem blabotať pri ňom, keď to budeme robiť. Čo? Marušiš, keď jem, má to svoje dôvody. Máš byť dostupný pre mňa 24/7 hodín, chápeš to? A predstav si, že tých 20 minút už by som napríklad niečo dojebal. To je akože kurva dosť Nič, možné. to už je vyriešené. To si fakt toto dal na storku. Zavolaj, ja to potrebujem ti povedať, normálne, že 1 na 1. No aj na Facebook. Ale ja som real, chápeš? Ja som real, aký som, to si dám na... Mohol si viacej natáčať aspoň Luciu. To Simona? Ty si fakt v piči človek. Kamo, ty si ho reálne včera videl. Aj nie, dobre, ale tak ty mi to reálne ukazuješ ako kokot, nie že by si mi to ukázal takto, ty to vieš, ak si mi to ukázal. Hej, jak si chceš vyriešiť problémy, tak A môžeš ja skočiť do som piče. musel takto do piče sa dať. Tam sa choď postaviť. Vieš čo, skoč do toho mola a Hej, zátoč sa to. skočím do mola, ale ty môžeš skočiť do piče. My sa tu zatiaľ ukľudníme všetci a ty prídeš ukľudnený donútra. To robí Adam, mi nervy sa. Čo? Že dneska to bol celkom tlakový deň. Škoda, že som Však sme nič nerobili. Jakže je to hodné polo, ne? A dneska si zoberieme na izbu plány, ktoré preštudujeme neskôr. Však zajtra máme vodné polo, nie? Súťaž. To čo je? To čo tam svieti? Ale je si stratégia na vodné polo, čo si chorý. Musíme normálne veľký plagát jednúť na stenu a ako čo, kde budeme kedy hrať. Môžeme vytvoriť plán, kde bude každý brány. A nikto nebude hrať. My nedostaneme gól a oni možno. Mori do piče, ideme na loď Ja mám sny. a z toho bude veľmi dobrý mór v tej lode. Si na loď neberiem telefonistu. Však tam si spadne do vody. Ja zajebal ti, však Tam nemôžu telefóny byť. smej sa, jak postihnutý. Smej sa Dobre, nikto nemá čo už nič čo bol povedať, sklamaný. lúčime sa s vami a vidíme sa možno pozdej a možno sa nevidíme dneska už. Haf, haf. Piráti robia hour a psi robia hour. Už do piče. Takže dneska vás zdravíme pri premiestňovaní hotelových izieb. Poďme na to, Borsi. Hore? Tak, hore, Borsi. A to nejde mi. Pôjdu dať naspäť a dačo tam. Počkaj, posunte ju tam viac. No. Nie, to už je moc. No, to máš píčovinu, lebo to je umývadlo. Nie, to pôjde. Kamo, ty si retard? Však ju dajú vyššie, Tak nie? vyžeň. Dávaj. Zdvihni ju za tú koliesko. Nie, do výšky ju. Počkaj. Máš? Do výšky ju zdvihni za tú umývadlo. Na umývadlo. Dobre, babiči. Kam ideš? Dobre. A veď sem. Jak to tu nedáme mňa. Prečo ju máte naopak? Ja ne, dobre, poď. Na storme zažalujú, ty kokot. Nie, fitneme.
Jako sa toto môže fitnúť, Hanto, nie? Dobre. Ty predstav, že sa zobudíme trezvi a toto uvidíme na Spinku ja chalani. Však Tu sa vyspíme všetci. to sú tak kurva, však podaj takto. A my že, koľko povie si zaplatí loď. Jasné. Kámo, my sme to... Prečo sme toto nespravili skôr? Ale už si budeme dávať do not enter, nám to tu neupratujú, dokým neodídeme preč. Daj tu všetky periny aj zahlavky. Zahlavky? Zahlavky. Keď budeme odchádzať, tak si dáme niekto tu. Do not enter. Normálne budeme tu navždy, dáme stavím iba cedulu do not enter. A počkaj, dáme si cedulu do not enter. To čo sme urobili teraz? To podľa mňa nikto ešte neurobil, povedal. A možno hej. A možno aj nie. Najviac na piču je to, že my sme reálne prišli, mali sme si zobrať tašky s peniazmi a ísť preč. A my sme reálne došli, že kokot, poďme premiestniť posteľ a my sme ju kurva preniesli. Nadej stieram vlasy, môžeš mi doniesť aj tie. Tak čítaš? Ty kokot. Čítam listy Santovi. Od teraz, keď sa najeme. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance.